Mňa trápi len jedna vec, že tu nie je žiadna mestská doprava v podstate. Ak mám ísť teraz, ako idem teraz zo stanice, od Zvolena idem, hej, a teraz mám ísť pešo na sídlisko, tak prečo by nebol tam nejaký autobus za nejakých 60 centov, ako je to treba Zvolenie mestská doprava, tam je za 60 centov, sa dostanem hoci kde Zvolenie. A prečo to nie je Žarnovici, niečo také? No, ale my sme oveľa menšie mesto. To by sa asi neoplatilo. Jeden súkromník, ktorý to obhospodári, nie? No, tak mesto ho bude trošku dotovať, ale ako ja, starší človek, už mám problémy, čo ja viem, s klobami, tak by som to uvítal. Ale sú aj taxíky. Tie fungujú v Žarnovici. Dobre, ale nebudem teda dávať 3 eurá za niečo, čo dám 60 centov. Tak, no, to dá rozumne. Nie, nie sú tady dochodky také veľké, viete. Tak vzhľadom na to, že čo je prevádzkovateľ prímestskej dopravy, takzvanej dopravy vo verejnom záujme, čo je dotovaná aj zo samosprávneho kraja, vzhľadom na to, že tento prevádzkovateľ dotuje autobusové spoje až zo železničnej stanice do obytnej časti, priamo mesta, pretože odtiaľ vychádzajú autobusy smerom na Banskú Štiavnicu a na Novú Baňu a na Partizánske. To znamená, že je takáto možnosť prepraviť sa nie len, ja neviem, taxislužbou alebo miestnou hromadnou dopravou, tak by to nemalo význam, aby my sme organizovali nejakú mestskú hromadnú dopravu, pretože ten pán tam spomínal vo Zvolene, tak Zvoleno, keď sme pri tom, to je 65 tisícové mesto, tam síce aj tá pani redaktorka alebo slečná to tam pripomenula, takže to je len 10 krát väčšie mesto, ako sme my, takže nemyslím o to, že by sme nevedeli prispieť možno aj na takúto službu, len taká služba tam už má opodstatnenosť, pretože to mesto aj samotnou rozlohou zastávaným územím je neporovnateľne väčšie ako je Žarnovica. A v Žarnovici táto služba jednoducho je dostupná prímestskou dopravou. Lebo napríklad tie odlúčené časti, ako je Revízske Pozámče, tak takisto tam zachádza autobus už dotovaný vo verejnom záujme zo samosprávneho kraja, ako je Žarnovická Lukavica, to sú veľmi odľahlé. A samozrejme túto istú službu zabezpečuje aj do Žarnovickej Huty smerom na Klák a na Partizánske, alebo teda do Klakovskej doliny idúce spoje. Takže ja nevidím opodstatnenosť takéto miestnej hromadnej dopravy, ako ten pán tam spomínal. Takže ja neviem, či on využil takúto možnosť od tých vlakových spojov, ale pokiaľ ja mám vedomosť, tak tie vlakové spoje teda autobusové spoje sú nadväzné na vlakové spoje, ktoré sú. Takže minimálne tú službu môže využiť tým, že sa dostane do najbližšej časti k tomu svojmu trvalému bydlisku, pokiaľ býva, neviem, na ktorej ulici. No, spomínal na sídlisku. Na sídlisku, takže no, tak ja neviem, na možno Klakovskej, tak je možno sa dostať na Drevinu, je možno sa dostať minimálne aspoň ako sú obchodné predajne, ja neviem, obu blichár a podobne, pred motelom, alebo teda na námestie, alebo až do pivára. Mm-hmm. Takže no, mňa teraz pri tejto príležitosti mi napadlo ešte, že mesto prevádzkuje tzv. Sociálny taxík, takže ano. Ak ten pán patrí do takejto skupiny, že eventuálne ano. Ešte samozrejme. To by mohol využiť. Veď toto sú veci, pretože ja som sa tiež dozvedel, že teraz objavili Ameriku v Žiari nad Hronom a u nás to prevádzkujeme, máme to už dávno schválené 9 rokov. No, myslím si, alebo 6, neviem presne, keď sme sa bavili o tom. Som 9, neviem, či to nebolo. No, tak potom 7. No. Lebo viem, že sme tam hľadali nejaký model a potom tiež teda sociálny taxík a formou teda aj príspevku, že by toto mohlo fungovať. No žiaľ, keďže mesto, aj keby to dotovalo takúto službu, ale nikto sa nenašiel, že by prevádzkoval takúto službu, tak zrejme to ukazuje sama potreba niečo také zriadiť, pretože skutočne, keď je suplovaná táto služba ešte aj prímestskou dopravou, ako som povedal, že ide zo stanice smerom aj je možné sa dostať aj do Žarnovickej Lukavice, aj do mestských častí, a aj čo najbližšie k samotnému sídlisku, tak na sídlisku už nebude, lebo to je skutočne absolútne neefektívne pre takéhoto prevádzkovateľa. Takže minimálne pol alebo až 3/4 tej trasy môže absolvovať aj takýmto autobusovým spojom. A ako možno ten pán spomínal, ale neviem, možno že za tých 60 centov, ja neviem, koľko to stojí. Možno, hej. Ale je takáto možnosť. Takže ja skutočne nevidím
ani dôvod, ani potrebu. Toto napríklad nefunguje v tom Zvolení, keď sa o tom bavíme. Toto nefunguje, tam primestská doprava ani takúto službu absolútne nedokáže zabezpečiť. To, čo sa platí, teda dotuje z financií samosprávneho kraja, z rozpočtu.